Ale problém je hlavne v tom, že ako sa tá repka pestuje. Dnes ideme kosiť ľaničník. Ľaničník nie je to ľan, volá sa to ľaničník a vyzerá to takto nejako. Má to takéto šešuľky. A semienko je drobnúčke, takéto troška väčšie ako mak. Je to taká dosť netradičná plodina, používa sa predovšetkým do medziplodín, ale my sme to zasiali na lisovanie oleja, alebo dá sa to aj priamo konzumovať ako semienko. Ale on je významný tým, že má vysoký bod dýmenia, to znamená, že dokážete na ňom aj mierne ho zahrievať, dajme tomu nejaké restovanie, cibulka a tak ďalej, takže po veľa veciach dokáže nahradiť aj rafinovaný, škodlivý repkový olej, ktorý väčšina z vás pravdepodobne používa. Vidíte, to pole je zarastené, pretože sme v ekologickom poľnohospodárstve a k tomu ešte tento rok je totálne suchý, takže aj napriek tomu rýchlemu počiatočnému rastu ľaničníku je tu kopec buriny. Ideme to skúsiť akurát pozbierať. Chlapci prišli s brutálnou mašinou New Holland CR. Je to axial, lebo to je vlastne taký spôsob vytierania, že on nemá bubon, ktorý vytiera tú hmotu, teda obíja do koša, ale on má také axiálne rotory a vytiera to cez také koše, ktoré sú dookola. A je tu strašne veľa zeliny, takže ten kombajn to nemá rád. Pozrite, tam akurát ide na parcelu. Tu taký strmý svah troška, tak nám to pôjde dobre. Vravel, že s tým nemá ešte žiadne skúsenosti, nikdy to nemlátil. My sme to tiež v podstate ešte nikdy nepestovali, teda raz áno, ale vôbec sa to nepodarilo, lebo to vyschlo doslova. Bol taký suchý rok, že celý ľaničník vyschol, tak uvidíme, ako sa nám táto netradičná plodina podarí pozbierať. Idem ku kombajnu a ideme pokračovať. Tak držte nám palce. Ja som to pritiahol, ale neviem. Mne to ide na 8. Na 8 mm, vieš? Aha, najmenej 8. No, keby to bolo, že toto, tak pritiahnem na 6. No a keď mlátiš také, že... No počkaj, čo ešte také? No veď ale aj Lán si na koľkátke mlátil, to je tiež také drobné. Na 8. Ale on má... Troška väčšiu šešurku, ale nie o moc. Ale na 8 som mal. A vymlátilo v pohode. Tak zase vieš, tie otáčky tiež spravia svoje, to tam tiež troška... Otáčky mu dáme, pridám otáčkom všetko, že tam je veľká medzera, uvidíme. Ono toho švádza. Skúsime, uvidíme. Ale kombajn máš riadne dielo ináč. To už hej. No poďme to skúsiť. Ja viem, že je to zelenina, ale čo sa dá robiť, no? Kedy to tak má začať padať? Nie. Takhle čo bude padať. Čo si trúsi, ale čo to je? Viem tam nejakú ruku načiahnuť. Tu sa pozri z toho okienka. Tam také okienko je, tu tam pozri. Hej, pozri. Ide. No, to sa nedá vyčistiť. Takto v kombajne. Nie, to nie čistím, to ja som sa zavrel, ale nemôžem ani fúkať do toho, lebo to je podľa mňa drobničké. Áno. To by sme mali znečistiť ináč. Ty keď pôjdeš na tú ráž, tých 15 hektárov sa baví, tak my to pôjdeme čistiť. Kde to čistíte? No máme takú čističku v poli. A čo z toho robíš? No toto chceme na olej, lebo máme lisovníčku na olej, vieš? Čo si tam padá? Už ekologicky asi 5 rokov sa trápime, ne sme sa až tento rok prihlásili. Že prečo? Čo ste sa dali na tú ekológiu? Veď viem, že my to už robíme takto 5 rokov aj bez toho, aby sme boli tam, vieš? Veď tak nechcem. Lebo ja to z presvedčenia, lebo nechcem chemiu používať a robíme si aj také domáce hnojivá. Proste chcem ísť touto cestou. Ty to ide aj hore? Z
Odvinem nakladačom hore bek. Máš hore? To je jasné. Najlepšie tak, nie? Tak si to vidíš. No. Skús trošku viac mu dať. No je to riadna zelenina, pozrite. Ideme to čistiť, aby sa to nezaparilo. Bo olejnaté semená sú haklivé. Takže majú veľa oleja v sebe, že sa dokáže rýchlo zahriať. 4 beky, ešte jeden asi bude možno. Tak máme tu namlatené nejakých 5 begov. Sú tak do poli asi naplnené priemerne. Ideme to vyčistiť. Tu máme takto čističku, nachádzame sa na mieste, kde nie je elektrika, takže musíme to ťahať takto s traktoríkom. Centrála, tam je čistička. Sem dáme bek na to a šnekovým dopravníkom to pôjde rovno do čističky. Takže teraz ideme vymeniť sita, si to takto musíme povoliť všetko. Jedno, druhé, tretie von. To treba aj s tým. Pod sitami sú také stieracie plasty a tie sme mali teraz spustené, keď sme sita vyberali, aby išli ľahko vybrať, a teraz tie stieracie plasty, keď už sú sita založené, musíme k tomu priblížiť hore, aby stierali vlastne ten materiál, ktorý býva zapchatý na site. Ináč by sa nám veľmi rýchlo zapchalo a neurobili by sme nič. Takže teraz to vlastne dvíhame, tie stierače, tam. Nechcem to, ako to budem držať, vieš? To málo, no. Treba vieš čo, tu taký úzol spraviť, aby sa to nerozviazalo a potom už iba roztiahnuť, vieš, do toho úzla. Čo moja? Keď to dáš ruku. Či to bolí? Nie. Nemá čo boleť. Monika, pôjde odtiaľto, lebo prach tam ide.
Toto je odpad. Pozrite, to je sama rečke v ktorom tom odpade. No bolo tam veľa rečky, možno to bolo vidno aj z kombajna, z mlatenia, z kabíny. Takéto nám to ide do čistého. A je tam stále veľa burín, ale iné si tam nemáme na to. Cez 1.2 to nechcelo padať a 1.5 je toto, takže ešte to budeme musieť nejako dosušiť. Tak ako vidíte, ľaničník sa nám už dosúša na tejto plachte. Následne budeme chcieť ešte ho vyčistiť od týchto drobných semienok burín. Skôr sú to také obaly semienok a tie už keď sa vysúšia, tak budú ľahšie a pravdepodobne ich ventilátor na čističke zoberie, vyfúka. No a čo sa týka porovnania repky olejnej a ľaničníka, tak z historického hľadiska v podstate repka sa začalo pestovať kvôli tomu, že to bolo dobré mazivo, teda olej z repky bolo dobré mazivo pre párne stroje. A tým pádom bolo veľmi rozšírené. Repka dávala dobré úrody. Esterka, nebehaj tam! Táto repka obsahovala veľké množstvo kyseliny erukovej, ktorá bola toxická pre výživu zvierat. Tým, že vlastne olej, keď sa vylisoval, zostali výlisky a tieto ľudia chceli krmiť zvieratá hospodárske, tak zistili, že je to toxické a museli vyšľachtiť odrody, ktoré mali nízke percento kyseliny erukovej. To znamená, že vyšľachtili odrody s nízkym obsahom kyseliny erukovej, premenovali pôvodný názov na canola, to znamená, že ako Canadian Low Acid Oil, kanadský olej s nízkym obsahom kyseliny, myslelo sa kyseliny erukovej. Následne tie odrody boli ešte výkonnejšie. Repka je veľmi vysoko olejnatá rastlina, takže dávalo veľký ekonomický zmysel to pestovať ďalej. Takže začala sa používať aj ako potravina po rafinácii, lebo repka v dnešnej dobe dáva okolo 2 až 6 tón, hej, keď je dobrý rok. Takže si zoberte, že koľko oleja z toho musí byť. No a napríklad taký ľaničník, ten sa moc nepoužíva, pretože okolo 1 až 1,5 tony z hektára dokážete z toho mať, oproti repke je to trojnásobne menej. Olienatosťou je celkom dobrý, len jediná obrovská výhoda ľaničníka je tá, že aj keby ste ho rafinovali, tak samozrejme, že on bude potom takisto stabilný tepelne aj bez chute, tak ako aj všetky rafinované oleje. Vlastne kvôli tomu sa robí tá rafinácia, aby ste olej zastabilizovali tepelne, to znamená, že na ňom môžete potom aj vyprážať, aj znesie vysoké teploty dlhodobejšie, takisto aj ako bravčová masť. Ale problém je hlavne v tom, že ako sa tá repka pestuje. Keď je zlý rok a repka je napadnutá škodcami, skočkami a neviem ešte akými chorobami, proste my sme ju nikdy nepestovali tým, že sme boli zameraní na ekologický typ pestovania. Ale viem to od farmárov, ktorí to pestujú, pretože ona sa používa aj do biopaliva, ak neviete, ale to asi viete, že nejaká zložka nafty, a teda neviem, benzínu asi nie, tak býva aj olej z repky. Tam to je v podstate jedno, hej, že to je 15 krát striekané. Dôležité je hlavne to, že čo jeme my, lebo tou rafináciou tú chémiu z toho semienka vy nedostanete. To tam všetko zostáva z tých postrekov a zostáva to aj v pôde, takže po repke, čo si myslíte, že tá pôda je zdravá, alebo není zdravá, alebo samotná repka je zdravá plodina, keď sa takto pestuje. Sú aj iné varianty olejnín, ktoré sa môžu pestovať. Pestuje sa, ak viete, slnečnica, z arašidov sa robí olej, to sú všetko olejniny, ktoré majú vysoký obsah oleja a keď sa zrafinujú, tak sú tepelne stabilné a dá sa povedať, že bez chuti majú neutrálnu chuť. No lenže ľaničník sám o sebe, aj keď ho ešte nerafinujete, nemusí byť ani rafinovaný a aj napriek tomu dokáže zniesť mierne tepelné záťaže. On až pri tých 160 stupňoch v podstate začína degradovať, že tie minerály, teda hlavne vitamíny z toho oleja sa strácajú. Takže vhodnosť ľaničníka je samozrejme do studenej kuchyne, to je bez debaty. A keď sa týka
tepelnej kuchyne, tak tam to môžete používať napríklad pri pečení priamo do cesta ho môžete dať, lebo keď už je zmiešaný v ceste, tak tá teplota v jadre pri pečení nedosiahne až takú teplotu, tam máte okolo 100 stupňov. Potom ho môžete použiť na restovanie, takže tam pri krátkom restovaní cibulky dosiahnete, dajme tomu 130-140 stupňov, alebo pridávaním už do hotových teplých jedál, do polievok a tak ďalej. Takže je to možno taká plodina, ktorá sa začne v budúcnosti viac pestovať. Je to nenáročné, vidíte, že aj v ekológii sa to dá dopestovať. Síce tu máme možno nejakých 400 kg z hektára, hej, ale vravím, že absolútne bez chemie oproti repke, ktorá sa strieka niekedy aj 15 krát. Semienko bude škodlivé, z ktorého sa ten olej lisuje, čo sa týka repky, a aj pôda je vlastne zahnúsená tou chémiou, takže si myslím, že sú to aj iné varianty. Možno časom prejdeme teda aj pestovanie takýchto menej tradičných, aj keď historicky to bola tradičná plodina, len ju repka vytlačila. No takže ako ste na tom vy? Boli by ste radi, keby viac sa takéhoto oleja dostávalo medzi ľudí a začalo sa s ním pracovať tým, že vlastne sú to plodiny, ktoré nevyžadujú až toľko vstupov, nie sú tak napadané škodcami. Tak si myslím, že do budúcna to bude možno aj cesta, ako ponúknuť ľuďom nejaké zdravšie potraviny. A hlavne je dôležité vedieť, ako to ten farmár pestuje, mať v neho dôveru, poznať vlastne, ako to všetko robí. A väčšinou tí, čo to robia tak, v podstate ako my sa to snažíme tak robiť, že robíme to ako pre seba, lebo my sami tie oleje, ktoré vyrábame a jeme, tak nebudem to robiť zle. Keďže potrebujem, aby tá potravina bola zdravá nielen pre mňa, ale aj pre ľudí naokolo. Dajte do komentárov vedieť, že či sa vám páči takýto prístup, skúšanie nových vecí a či by ste teda uvítali, aby sa viac pestovali takéto plodiny, aby sa pestovali bez chémie. Keď niekto povie, že s ekologickou produkciou nenakrmíme svet, napríklad keď máme obilie a urodí sa nám 2 tony z hektára, čo je veľmi málo oproti 10 tonám na Dolniakoch, my sme na severe Slovenska, tak áno, súhlasím, 2 tony oproti 10 tonám je nič, ale prečo sa potom pestuje na poliach repka, ktorá ide do paliva, prečo sa pestuje kukurica, ktorá ide do biopliniek a rôzne technické plodiny, ktoré nemajú absolútne nič s potravinami pre ľudí. Ja viem, že treba plodiny aj striedať, že nemôžete stále obilniny dávať, môžete to striedať, dajme tomu, so strukovinami, aj s rachom a s takýmito ďalšími plodinami, ktorých je na Slovensku nedostatok a vo veľkom sa sem dovážajú, ako hlavne tie strukoviny, šošovica, fazuľa, hrachy, tie sa pestujú ako tak, ale fakt, že naozaj je na čom pracovať a možno aj pre vás poľnohospodárov taký typ, že vidíte, ako je to aj s tými cenami tých komodít. Vôbec nie sme pánmi tej ceny, vždycky to riadi trh, vy niečo dopestujete, ak sa horko ťažko častokrát, a potom ešte čakáte, že kto vám akú cenu ponúkne. To je fakt jedno také odvetvie, ktoré je v tomto špecifické, takže nie ste pánmi vôbec tej úrody, lebo ovplyvňuje vás počasie a ďalej ešte aj výkupná cena, na ktorou nie ste vôbec, nemáte nad ňou žiadnu kontrolu. A cez takúto nejakú možno finalizáciu alebo robenie niečoho takého menej známeho a vysvetlením, hlavne musí to mať benefity pre ľudí. Si myslím, že tento ľaničník bude mať veľký benefit, tak človek si dokáže diverzifikovať vlastne tú produkciu a nebyť iba závislý na veľkoplošnom pestovaní plodín, ktoré sa vo veľkom striekajú chémiou a tak ďalej. Takže keď sa to tak zamyslíme na tom a otočíme to z druhej strany, vo finále možno prejdeme na to, že bude nám stačiť 2 tony kvalitnej pšenice pestovať, keď bude aj možno cena vyššia a vo finále možno pre zákazníkov cena ani nebude vyššia pre konečného spotrebiteľa, pretože keď si kúpi priamo od farmára, dajme tomu tú múku, ktorú si aj ten farmár namlie, ak má na to kapacity, tak farmár bude mať lepšiu ekonomiku a zákazník, spotrebiteľ si to kúpi priamo zo zdroja, takže vie, pozná kvalitu, pozná pôvod a má z toho lepší pocit, že to konzumuje. Samozrejme je to pre neho zdravšie. Tak odo mňa zatiaľ asi toľko. Majte sa pekne, som sa troška rozrečnil
ale musel som niektoré veci spomenúť, ináč to nešlo. Budeme sa snažiť z toho vylisovať olej, dám vám potom vedieť, ak vás to zaujíma, môžete dať odber nášho kanála a budeme takéto veci zverejňovať, ako sa nám čo darí a nedarí v našom hospodárení. Tak majte sa pekne, ahojte.